Myslím, že to je taký názor a také vyjadrenie postoja. Určite ísť voliť. Veľkou súčasťou môjho rozhodovania je aj to, že keď pôjdem voliť a zatnem zuby a vyberiem si to najmenšie zlo zo ziel, ktoré vidím, či vlastne nepomáham tomu, že tie politické strany tu budú fungovať naďalej tým istým spôsobom a tým istým štýlom. Ja si myslím, že politici zdegradovali túto demokraciu, tento spôsob fungovania demokracie a občan má jednu z možností aj nevoliť. Ja sám neviem, koho budem voliť a či vôbec budem voliť, a ak budem voliť, tak asi zvolím to krúžkovanie ľudí, ktorí sú na nevoliteľných miestach len preto, aby som dal najavo nesúhlas s tým, ako tá demokracia a kam táto demokracia speje. Slobodné voľby sú vlastne takým priamym nástrojom, ako môžete ovplyvňovať, kto tam bude. Treba ísť voliť. Nie som si 100% istý, či voľby môžu niečo zmeniť, ale treba si vybrať niekoho, komu aspoň trochu dôverujem a kto mi dal šancu spoznať jeho názory a veci, o ktoré sa chce zasadiť. Ja budem trpezlivo hľadať a verím, že sa rozhodnem a pôjdem voliť. Ja si myslím, že voliť je veľmi potrebné, preto aby teda sme sa niekam posunuli. Problém je, že v tejto chvíli zrovna neviem ani koho ja by som volil, pretože to spektrum, čo tam máme, je proste katastrofa. Teďka slyším jako zklamání, že spoustu lidí nebudou vůbec součástí na volby, co myslím je to chyba, že naše jediné šance je něco změnit. Ja určite voliť idem, myslím si, že voliť by mal každý. A aj keď sú tu, je ťažko hľadať stranu, ktorá je dokonalá, ale podľa mňa ten, kto nejde voliť, potom nemá až tak veľké právo od toho systému žiadať, aby niečo napravil. Veď je to o tom, že máme možnosť ísť si vybrať, tak prečo nie, aj keď potom jasné, že človek už počase stráca chuť a nádej a má pocit, že je to bezvýznamné a vlastne na čo, ale keby sme si toto všetci povedali, tak kde skončíme? No? Podľa mňa by sme mali a mali by sme aj málo ľudí, aj malá skupinka vie podľa mňa, neviem, niečo dokázať alebo niečo zmeniť, takže určite áno. Myslím si, že je dôležité ísť voliť, pretože ak by ľudia nešli voliť, tak je disciplinovaná skupina, ktorá pôjde, alebo skupina, ktorá má isté záujmy. Netreba to uľahčiť. Ja si myslím, že treba ísť voliť. Otázka, čo by sa stalo, keby som nešla voliť? Aká je pravdepodobnosť, že by zvíťazili určité politické zoskupenia, ktoré podľa môjho názoru by znamenali pre Slovensko veľmi zásadný problém, veľmi zásadný návrat do minulosti alebo veľký nárast korupcie a bude to aj výsledkom nejakého zvažovania, že či si myslím, že by pre Slovensko existovala nejaká väčšia hrozba, keby ho ovládla jedna politická strana, napríklad s ústavnou väčšinou, a či by sa u nás nemohlo opakovať niečo podobné, ako sa teraz deje v Maďarsku. Napríklad aj Maďarsko je takým varovným signálom, že to baženie pomoci a tá potreba proste ako keby valcovať v prípadoch nejakej takej jednoliatej väčšiny je obrovská a v zásade bavíme sa tu o možnosti, ktorá je reálna aj v ďalších voľbách, ale ktorákoľvek slovenská strana, ak by získala ústavnú väčšinu, proste predstavilo by to podľa mňa viacej rizik ako nejakého pozitívneho. Druhou časťou otázky je, koho vôbec voliť.